parfum, ktorého DNA a koncept už existuje. Už som to ovoňala, že áno, je to ona. A fakt to tak bolo, ako mi povedal ten parfumerista, že tvoj nos vie tú odpoveď a ono presne vie, že kedy je to tá vôňa a že ktorá je. A včera mi prišlo inci zloženie. Parfém ako taký DNA už existuje. Už je v procese macerovania a niekoľkomesačného testovania. Nech je to bezpečné, zdravé, nezávadné, hlavne kvalitné, lebo ja chcem dlhotrvajúcu vôňu a vôňu, ktorá zostane, aj keď vy odídete v miestnosti a ktorá je tak ikonicky zapamätateľná ako váš podpis. A práve v tomto momente som si uvedomila, že musím o tom hovoriť a musím o tom edukovať, pretože mnohé parfumy, syntetické látky sa pomaly demonizujú na sociálnych sieťach, hlavne na Instagrame. A eterické oleje sa vyzdvihujú, ako keby to boli prírodné, bezproblémové nejaké vône, ktoré nám neškodia. Pritom, bohužiaľ, pravý opak je pravdou a eterické oleje sú omnoho vyššie alergény pre ľudské telo ako mnohé čisté syntetické látky. Tu sa nebavíme o riedidlách a o save, ale o chemických látkach, ktoré mimochodom my máme aj v tele. Akýkoľvek hormón v našom tele, ako je adrenalín, inzulín, sú chemické látky, ktoré majú veľmi dlhé molekuly v chemických názvoch. Stačí? No a ako študujem toto zloženie, aké zložky sú tam, aké chemické prvky, aké eterické oleje, všetky možné chemické zlúčeniny a radím sa s parfumeristom, že čo to vlastne obsahuje. Uvedomila som si jednu vec. No a práve v tomto štádiu som si uvedomila, že musím o tom hovoriť, pretože sa stretávam na sociálnych sieťach. Prevláda názor, že eterické oleje sú prírodné a bezpečné a tie syntetické sú vlastne jedy, ktoré nám škodia a ktoré sú nejaké tie hormonálne narušitele nášho organizmu. Ja s tým nesúhlasím. Tak napríklad jasminový olej alebo jasminový absolút vonia nádherne, je čisto prírodný. Podľa európskej legislatívy má vyše 200 chemických zlúčenín v sebe a z toho sú 4 deklarované alergény. Eugenol, farnesol, linalol a benzín benzoát. Alebo čo taký pačuli olej, existuje vyše 20 druhov zo 4 rôznych svetadielov a krajín. A pritom každý olej úplne inak vonia podľa toho, aký je starý, ako je destilovaný, kde rastol. No a prečo ti to hovorím? Lebo ja sama momentálne prechádzam týmto inci zložením v parfume, ktorý sama tvorím. A odteraz ma veľmi zaujíma každé jedno zloženie v parfume, ktorý sa mi páči.